Feny ženy majú prednosť. Taká pozitívna diskriminácia, že mi ľubí. Všetky 4 sučky z 8 šteniatkov už majú nové rodziny. 3 chlapci mi tu zostali na ocet. Tá im ešte furt hľadám nové domovy. A jaké sú šumné, čačané. Chaloše, každý má 5 sekundy na predstavovačku. Volám się Radziej, píšem się z J, a nie zo z J. Jo, ja mi vyšiel pipík, to vadí. Ši normálny? Všetké zaujemcové odvracajú zrak. Nikto nechce vidieť hnusné ružové meso. Dákoj ho štúraj nazad. Nechce ísť do dnuka, nesnám toho v pivnic. Joj, haňba na 100 roky. Radši ho prilehnem medzi telo a madrac. Ľudé, nič ste nevideli. Ja som Leo, skratene Leonard. A slúcham len rockerskú muziku. Depeche Mode abo Míra Jaroša. Líže babka, líže detko, líže celá rodina. Bratu, dobre tóny som zarýpal, co? Moje meno je Sheldon a poviem vám jednu vzrušujúcu informáciu. 382 na druhu je 145 924. A toto sa naozaj vzrušilo, hej? Áno, extrémne. Čísla sú super. Ach, že by vás mačka poškrabala všetkých do kervy. Najhoršie predstavenie v živote. Však to musíte zahrať na city ľuďom. Nechajte to na profičku. A co ty túto tú servítku kúšeš, decko? Radež je úžasťak, najväčší zo všetkých. Na prechádzkoch perfektný. Také ťuťuľko muťuľko, nežný obor. Huňatý Leonard je veľký mojkoš a papkoš. Nikda nepohrdne po hladkaňom. Sheldonče takisto rád hladká, ale je väčší samotár jak zvyšné dvojo. Zdieľajte het, naj chlapci sebe nájdu rýchlo nový domov. Teraz majú ideálny vek na adopciu. Puj, najšie to podarí.